Proti sebe. Ty kokot. A ďalej? Vieš? Hej, chápem. No vidíš. No, to fajné. Musíš pochopiť. Takže keď zdochnem, pôjdem do pekla, hej ja. Áno, pôjdeš. No, ale počúvaj. Ja ťa nesúdim, Ale chápeš? počuj, dobre, iba on ma môže súdiť, že? Presne. Vyfajčil mi kád. Áno, hej. No, Dick, ty ja mi ťa pôjdeš nejdem do súdiť, neba. či pôjdeš do neba, alebo do pekla. To už bude tvoja. Ja chcem ísť dole. To už bude jeho vôľa. Dole, Vieš? Fajne. To už bude jeho vôľa. Dick, vy hore budete mrznúť, na zima, trtkať nemôžete, fajčiť nemôžete, piť nemôžete. Mrznúť? Ja budem dole, ja budem trtkať, fajčiť, piť, húliť, teplo mi bude, no komu bude lepší? Tak ale, vy tam bude oheň, vy tam budeš tak trpieť, že budeš volať Fajne, na tam Ježiša. nemusím si kúpovať zapálky, len prídem tam, hoci kde položím cigaretu, zapáli sa. Vieš, čo ti spravia? Čo? To ma doli ti spokojne. Nie, vieš, čo ti spravia? Čo? Normálne ťa budú bičovať, toto sa Ale ti no, bude páčiť. no a že, Bude ja sa mám ti rád toto páčiť. sadomaso. No a že, Dobro, už aj prestaň. Ale s tebou sa nedá taká pekná rozprávať. čertica. Pamela Anderson. Jo. Domino, nefoď. Povedz mi, čo máš cigarety? Dobrý pocit. Dobrý pocit za to, že vypustíš z úst. Áno, ja ti hovorím, ja viem, že aj ja fajčím, lebo to telo je už na to zvyknuté. Ale ja viem, lebo ja verím, No, čo veríš? že raz Či prestanem. koko, a potom na čo si začala? Lebo počúvaj, Ježiša som ešte nepoznala. Za to som Už ste si začala potýkali? fajčiť. Áno, potýkali sme. Ale no, ak sa volá? Ježiš Judáš. Ježiš. Ty koko. Rozprávaj. To... Ty nenormalita s tebou. Čo je aj na Ježiša? Hej, Ty katastr. tak to nadávaš na Ježiša. Raz sa budeš kaňať kvôli nemu. Kaňať sa kvôli Ježiško, vyfajč ma. Pána Mária, vyfajč ma. Som sa klaňal. Stačí? Príde ku tebe pastor. Ty normálne, keď prídeš so mnou do zboru, No. vieš čo spravím? Čo? Zober ťa dopredu a nech sa na teba modlí pastor. Ale no. A uvidíš, aký to je pocit. Ja len poviem moje meno z toho jeho vyjebaného, vkurveného písku nadržaného. Tá písky bude mať na čele položené. Vieš čo ti spravia? SBSkári ťa hneď zoberú a ťa vykopnú von. No a čo? Čo si má brať Božie meno nadarmo do písku moje? Ja som Boh. Ja som mal... Kokos! To je normalita ten... To kurne sa modlíte. Ja som povedal, trtkajte, húlte, pite. Robte A hriech. povedz, Ja vám kto odpustím. si ty? Boh. Kto si ty? Boh. Boh. No a? Sme Kto si ty? No, prečo fajčíš? Áno, ale ja viem, že fajčím. Toto ukážem pastorovi. Ale ja nenecháš mu. No. Hej, ešte v priateľov ho mám na Facebooku. Ukáž mu to. Ale vieš čo? Ja Čo? viem, že raz prestanem, lebo ja som bola prijať Ježiša, chápeš? Hej? Áno, A bola mne keď som. bol klopať na dvere, som ho poslal maske do piči. Že ja kokotkov neberiem. A mne bol klopať, že ma chce vyfajčiť. A ja tak podni, teda mám doma mamu, to nemôžeš. Ešte všetci za mnou prídete. Hanka, odpust mi! A viete, tak mi poviete. No. Mala si pravdu, len teraz som zistil, že Ježiš má fajné ústa, dobre fajčí. Tak sa bojíš. No, už drž ten mobil. No, a teraz robíš hriech. Dek, však fajne si poťahne. Áno, ja robím hriech. No, Ja si to uvedomujem. no, ale ja nie. Ty si to neuvedomuješ, áno. Presne, lebo vieš čo? No, čo? Lebo ty si ešte Už nespoznal taký Ježiša. poznal, On ti dá také skúšky ti dá. Aké? Matematika, fyzika, dejepis, zemepis, chémia. Jaj, Erik. Na skúšky máš len v škole. Alebo na vodičky, keď ideš. A to je hriech, keď tak nadáva. Ale ja ti hovorím, bez hriechu by človek neexistoval ani svet. Ale no, Bo Eva zjedla to skurvené jablko. aké Ale červené? Ježiš sa nad ňou zľutoval. Ježiš sa nad ňou zľutoval, vieš? Ale teraz si sama jebeš kokotiny do písku, lebo keď bola že vraj Adam a Eva, vtedy ešte Ježiš nebol. Áno, nebol Vtedy bol len Ježiš. Boh, že vraj. Ten Áno, tupec. nebol ešte Ježiš. Čakaj na chvíľu. No, Ale vieš si to predstaviť, Dick, nie? Maria ho porodila. A vieš si to predstaviť, Ježiš je o deň starší. ale no, Chápeš tomu? nechápem. Pedofil! Totálna kokotina. Jakže to je totálna... No tá rozkroď nohy, fúknem do teba, čo ostaneš No, tehotná? fúkni do mňa, fúkni, No. poď, fúkni! Fúkni. Rozťahla mu nohy, jak tá najväčšia kurva more. Fúkol do nej, a že vraj bola ona. Neveríš, ja ťa dám na Facebook. Neverím. Neveríš, ja ťa dám na Facebook. Neverím. No
tehotná. Už je tehotná, už porodí Ježiša. Dick, ja ti poviem takto. Noco, keď sa neoholí týždeň, vyzerá jak Ježiš. Moja mama je Panna Mária. Môj brat je Matúš a ja som Boh. Veríš tomu? Nie, neverím. Nevidíš, jak mi žiara svieti na hlavu? Aký som ja dobrý chlapec. Ja tomu neverím, vieš prečo? Prečo? Lebo ty si len človek, ty nie si ani To, Ježiš. veď ku mne sa modlíte, ja som Boh. Ku tebe sa modlím. No a? Kedy som sa ja ku tebe modlila? Povedz mi, kedy Kuse, som sa... ty ideš. pusti ma na Facebook, prosím! Napríklad. Napríklad, hej. No, Aha, hriešne hrozno, Dick. keby som sa ku tebe modlila tak. Ježiš, keby som sa ku tebe takto modlila, že Ježiš odpustí za moje dneškajšie... Odpúšťam, dcera moja, odpúšťam. Takto, vtedy by si bol naozaj Ježiš. Ja som Boh. Boh si. To on hore povedal. Rytmus povedal, ja Ne, to Mike Ceric povedal, že on je syn Boha. Rytmus povedal, že on syna nemá. Pustím takú chválu, že na teba... Ale dobre, ak nechceš písať ten telefon, tak mi chvále Toto nepúšťaš. spieva Ježiš, ty. Ej, kokodri. Prečo som sedíš na Facebook? Počkaj. Vieš čo, alebo vieš čo? Čo? Vieš, kedy som mnou prídeš do Kedy? Licinec? Pondelok, lebo aj tam je... No ja môžem Lebo jebať aj celého tam pastora. tak kazia, aj tam tak kazia, jak v Poprade a v Hanovi. Do Licinec? Áno, do Licinec. Prídeš so mnou v pondelok do Licinec. Ale vysvetli mi potom teraz, prečo ty veríš v Boha, hej? A baptisti veria v ovečku. Ovečka je ich Boh. Vieš, prečo verím Naozaj? Ježiša? Prečo? On na mňa takú pitomnosť pustil, Ale. lebo ani ja som v jeho nevidela. Ja teba pustím minulosť. To je Počúvaj, lepšie. lebo ty, ja som ani Ježiša nevidela, No. nie? Tak som si hovorila, prečo v neho Ja mám som ho videl na veriť? obrázkoch. Ale ty počúvaj. Obrázkoch, ty každý maliar sa tam verí, Každý. Ježiš. na každom obraze, Erik, No. je Ježiš iný. no, Poboskal si dakedy kríž, Kto? ty. Svoju mamu jedine som poboskal. Ani nepoboskaj. Lebo to neboskávaš Ježiša, ale len drevo. Nie, keď poboskám kríž, tak poboskám kríž a nie drevo, lebo kríž môže byť z medí, z mosadze. Presne. Ja No. boskám Presne, Erik. Áno, o tom to je. A potom prečo? to máš boskávať? Ale dobre, nech mi že koko ten vyjebanec kurvený. Ty tento Jaj, debil. devla. No ty tento debil. Čo? No ty, No ešte mi káž túto, aby som sa zmenil, aby som veril. by si veril. Ale čo ja ti mám kázať, keď ty v ňom aj tak neuveríš? Ježiš na teba také skúšky pustí, Ty že kokot. v ňom naozaj uveríš. Nie to šanca. Ajde, Šanka. Never tomu, Hanka. Ja, Ježiš. ani ja som tomu neverila, Nikola. Ani ja som tomu Za to bol Veď sa frajer. Trúbi, máš ísť. Veď sa nepamätáš, keď som na ňu tak nadávala. Neverím. Ja som na ňu tiež nadávala tak, ako... Pamätáš na Ale ten deň? Ježiška, Ty Ježiška. a náš malý sen. Mama mi povedala, keď som mal 8 rokov more. Vieš, čo mi Choď spať, lebo zajtra príde Vieš, čo mi Ježiško. povedal? Dick, oni ma posielali, že mám prijať Ježiša. Dick, čo som im povedala? Nie, ja nejdem prijať Ježiša, bo sa hambím. Vieš, čo mi povedal? Čo? Že Ježiš sa za teba nehambil, keď on išiel kvôli tebe na kríž. Ale ak ten kokot mohol vedieť, že ja sa dakedy narodím. Čo mal more? Fotografickú pamäť? Do budúcnosti? Za mňa zomrel, hej? A ty 80. Ďakujem ti pekne. On má pojčovú kartu v hlave. M2. Povedz mi, 32. aké máš srdce? Kto? Žiadne. To červené. Ty kokos, to... Ale ako aké srdce? Také. Aké srdce máš? Povedz mi. A také porazené. Aké srdce máš? Nechápem aké. Vidíš? Daj príklad. Príklad mi Ty povedz. si to uvedomíš. Uvedomíš si to počas... Ale Áno. láska Aké ide zo máš srdca, rád? hej? Čo? Áno. Láska ide ty. Áno, to kokot. A od čoho to ide? Od čoho to ide? Povedz Z mi. káru ide láska. Z káru ide No a- láska, že pojebe ženu. No a tak ju pojebe, že sa tak vyblázni, že až. Áno, ale ty počúvaj. To nepočúvaj, to vidno, že osobitka ako tam tiež chodí. No, Oče náš, ktorý si na nebesiach, vyfajč Erika svojho. A tak ďalej. Buď vola tvoja.